Zdravím vás všetkých od nového videa. Akciové trhy sa pomaly spamätávajú z Trumpovej vojny. A aj keď vojna ešte na Blízkom východe neskončila, tak akciový index S&P 500 rastie od svojich lokálnych miním o nejakých 11%. Ak by vás to zaujímalo, že ako to je možné, keď vojna ešte neskončila, tak podľa mňa je to z toho dôvodu, že Donald Trump už začína byť celkom čitateľný pre investorov. Totiž ten jeho vzorec správania začína byť dosť predvídateľný, takisto ako minulý rok, keď sa vyhrážal clami. Mnohí si to určite pamätáte, že Donald Trump sa vyhrážal clami napríklad Číne alebo Únii, že zavedie 100% clá a akciové trhy sa toho extrémne zlakli, pretože to by bol veľký zásah do svetovej ekonomiky. Akciové trhy v priebehu krátkeho času spadli o takmer 20% a dostali sme sa na hranu bear marketu. Avšak čo sa stalo následne, tak Donald Trump svoje pôvodné vyhrážky zrušil, na clách sa dohodli a akciovým trhom sa následne uľavilo a vrátili sme sa na nové historické maximá. A presne ten istý vzorec správania sa deje aj tento rok, kedy Donald Trump sa najskôr vyhráža všetkým možným. Vyhrážal sa Iránu, že zničí celú ich civilizáciu. No a následne, keď uvidel, že vyhrážky a silné reči mu nestačia, tak ukázal ochotu sa dohodnúť. No a akciové trhy v reakcii na uzavretie dočasného prímeria rástli v priebehu niekoľkých týždňov o 12% a sme na nových historických maximách. Vojna na Blízkom východe však stále ešte neskončila, je tam veľmi veľa otáznikov. Avšak trhu stačí, že vidí na Donaldovi Trumpovi, že je ochotný sa dohodnúť. A vidíme tu aj najnovšie správy, kedy vidíme, že Donald Trump predlžuje to dočasné prímerie s Iránom. Ono neviem ako vy, ale ja som za takéhoto prezidenta pomerne vďačný, pretože vďaka nemu sú akciové trhy celkom volatilné. A to nám teda vytvára viacero investičných príležitostí, kedy môžeme nakúpiť kvalitné akcie za dobré ceny. Na druhú stranu je mi ľúto tých ľudí, ktorí sa nechajú ovplyvniť týmto nevyspytateľným správaním prezidenta Trumpa a predávajú svoje akcie v poklese kvôli nezmyselným vojnám. Dajte mi vedieť prosím vás do komentárov, že či ste tento strach a túto paniku na trhoch využili, či ste dokúpili nejaké akcie, alebo naopak či ste sa zlakli a predali. Keď sa pozrieme v rýchlosti na moje portfólio, tak môžeme vidieť, že žiadne veľké zmeny som nerobil. V najbližšom čase s veľkou pravdepodobnosťou predám komplet celú moju pozíciu v spoločnosti Align Technologies. Keď sa pozrieme na túto moju investíciu do tejto spoločnosti, tak ja som v septembri minulého roka nakupoval túto spoločnosť na nejakých $129, celkovo som do tejto spoločnosti investoval vyše $3000 a už som robil prvé kolo odpredaju vo februári na cene $158, následne na $180 a momentálne sa nachádzame na $200 za akciu. Firma sa mi teda zhodnotila za ani nie necelý rok o veľmi pekné percentá. A nebudem ju predávať ani tak z dôvodu, že by som tejto spoločnosti neveril, táto firma sa mi stále veľmi páči, má podľa mňa naozaj veľmi silnú pozíciu na tom svojom trhu, avšak dôvod, pre ktorý túto spoločnosť budem predávať, tak je ten, že vidím lepšie príležitosti na akciových trhoch. Viaceré firmy totiž z môjho portfólia sú podľa mňa na veľmi dobrých cenách a rád by som ich dokúpil. Či už to je napríklad také Adobíčko, Celsius, ale aj Tradesk, na ktorom som v mínuse nejakých 31%. A taktiež veľmi rád by som dokúpil spoločnosti Uber a Duolingo. Mimochodom jedna čerstvá správa zo spoločnosti Adobe, tak spoločnosť Adobe včera oznámila nový 25 miliardový buyback program. Ako môžeme vidieť v oficiálnom statemente od spoločnosti Adobe, tak spoločnosť Adobe autorizovala 25 miliard na nákup svojich akcií až do roku 2030. CFO spoločnosti Adobe hovorí o tom, že spoločnosť je veľmi sebavedomá ohľadom robustného cashflowu tejto spoločnosti a to im teda dovolí vrátiť veľkú časť tohto kapitálu späť investorom, pričom im to nezabráni agresívne ďalej investovať do ďalších inovácií biznisu. Tento obrovský buyback program je samozrejme reakciou na stále klesajúce ceny akcií spoločnosti Adobe, kedy môžeme vidieť, že od svojich maxim klesli za nejakých 5 rokov o približne 64%. Keď sa pozrieme na trhovú kapitalizáciu spoločnosti Adobe, tak tá je momentálne na úrovni $95 miliard. Čiže ten ohlásený buyback program vo výške 25 miliard je viac ako štvrtina hodnoty celej spoločnosti. Tento buyback program je, ako sme sa bavili, autorizovaný až do roku 2030. Ja teda ako investor do Adobička sa teda modlím, aby tieto ceny akcií vydržali čo najdlhšie
aby teda firma dokázala čo najviac odkúpiť späť svojich akcií z obehu na takýchto cenách. Keď sa pozrieme na to najdôležitejšie, že ako sa darí Adobičku, tak môžeme tu vidieť vývoj tržieb od roku 2016. A môžeme vidieť, že v roku 2016 mala firma tržby vo výške 5,8 miliardy a aktuálne to už 24 miliard. Samozrejme, keď sa pozrieme na to tempo rastu tržieb, tak môžeme vidieť, že to spomalilo v posledných 5 rokoch, pretože ešte v prvej polovici poslednej dekády rástli tie tržby okolo 20% medziročne, pričom od roku 2022 to spomalilo a firma sa drží na stabilnom raste okolo 10% medziročne. Keď sa ďalej pozrieme na veľmi dôležitú metriku, čo je free cash flow, a teda koľko generuje firma pre svojich akcionárov, tak za posledný rok vygenerovala približne 10 miliard dolárov. Ako sme si ukazovali, tak trhová kapitalizácia firmy je nejakých necelých 100 miliard dolárov a teda price to free cash flow je na necelých 10. Keď sa pozrieme na očakávania analytikov, tak tí očakávajú, že EPS spoločnosti Adobe bude v roku 2028 na 29 dolároch. Ja osobne očakávam, že to EPS, teda zárobok na akciu, bude ešte na vyššej úrovni, pretože si myslím, že sa tu nepočíta s tým masívnym buyback programom. Ale aj keby sme boli konzervatívni a počítali by sme, že tento EPS bude v roku 2028 na dajme tomu 30. No a keď toto číslo hodíme do kalkulačky a budeme počítať s tým, že tá valuácia sa časom znormalizuje a spoločnosť Adobe sa bude opäť obchodovať za nejakú normálnu valuáciu, dajme tomu price to earnings 20, tak keď toto vynásobíme, tak môžeme očakávať, že cena akcií by mohla byť v roku 2028 na minimálne 600 dolároch za kus akcie. No a toto by nám dávalo potenciálny upside akcií Adobička do roku 2029 okolo 160%. Dajte mi vedieť kľudne do komentárov, čo si myslíte o tejto spoločnosti. Ja som na túto spoločnosť hlavne na týchto cenách veľmi bullish. A je veľmi pravdepodobné, že keď sa ceny akcie dostanú na úroveň okolo 200 amerických dolárov, tak je pravdepodobné, že na tých cenách by som signifikantne navýšil moju pozíciu Adobička v mojom portfóliu. Mimochodom, ďalšia firma, nad ktorou dosť rozmýšľam, že by som tam navýšil svoju pozíciu, je firma Celsius. Pred pár mesiacmi sa Celsius obchodoval na nejakých približne 65 dolároch a teraz sme takmer o polovicu nižšie. Ja som firmu Celsius začal nakupovať v januári 2024. Vtedy mala firma tržby na úrovni 1,3 miliardy a aktuálne sme už za posledný rok na 2,5 miliardách. Keď sa pozrieme na medziročný rast tržieb, tak môžeme vidieť, že od roku 2021 firma rástla o 140%, 108%, 101%. Rok 2024 bol dosť slabý, tam firma stagnovala. Avšak za minulý rok sme sa opäť vrátili k rastu a za minulý rok rástli tržby o 85%. Firma teda ďalej rastie ukážkovým tempom a to stále ju čaká medzinárodná expanzia do celého sveta, pretože takmer 95% tržieb má stále len zo Severnej Ameriky. Sa teda zamýšľam, že by som akcie Celsiusu dokúpil, avšak čo ma brzdí, tak je to, že už to je jedna z mojich najväčších pozícií a nechcem mať až tak moc koncentrované portfólio. A ďalšia vec, ktorá ma trošku brzdí pri tejto spoločnosti, je celkom slabá konkurenčná výhoda. Pretože hlavná konkurenčná výhoda tejto spoločnosti, ako aj iných nápojových spoločností, je sila značky. A ako iste vieme, tak v dnešnej dobe, kedy sa tie trendy veľmi rýchlo menia, tak veľmi ľahko sa môže stať, že príde nejaký nový nápoj, ktorý začne mať silný hype napríklad na TikToku medzi ľuďmi. A to by teda znamenalo, že Celsius začne prichádzať o svoj market share. Samozrejme, nie je to jediná konkurenčná výhoda tejto spoločnosti, tých je viacero, medzi nimi je napríklad distribúcia, pretože to, ako má silnú firma distribúciu, priamo ovplyvňuje to, že kam v regáloch obchodov sa dostane. No a ako všetci veľmi dobre vieme, tak Celsiusu rieši distribúciu jeden nápojový gigant, a to je firma PepsiCo. Osobne si teda myslím, že je veľmi ťažké nahradiť túto spoločnosť, pretože je to taký love brand medzi tou svojou cieľovkou, ktorú má, čo sú aktívne žijúci mladí ľudia, a taktiež keď do vás investoval gigant ako je Pepsi a rieši vám aj distribúciu, tak veľmi ľahko dokážete expandovať s takýmto silným partnerom do celého sveta. Mimochodom, keď si porovnáme Celsius so svojím konkurentom, čo je napríklad firma Monster, tak keď sa pozrieme na valuáciu, tak Celsius sa obchoduje na forwardových price to earnings na úrovni 20.
Keď sa pozrieme na Monster, tak ten sa obchoduje na forwardových price to earnings na úrovni 34. Firma Monster sa teda obchoduje za približne 70% vyššiu valuáciu, pričom firma Celsius má pred sebou oveľa väčší potenciál rastu. Samozrejme pri firme ako Monster si priplácate za tú silu značky, avšak aj tak takýto nepomer medzi valuáciou a potenciálom firiem mi príde veľmi nevýhodný pre Monster. No a na záver videa ešte jedna čerešnička, tak určite viacerí z vás poznáte firmy ASML a TSMC. Firma ASML je výrobca tých strojov, kde sa vyrábajú tie čipy a tajvanská spoločnosť TSMC odkupuje práve tieto stroje od ASML a vyrába na nich čipy napríklad pre Nvidiu. Obidve tieto spoločnosti majú naozaj veľmi pekné čisté marže, pretože tieto firmy majú naozaj veľmi silné pozície na tých svojich trhoch a nie je ich tak veľmi jednoduché nahradiť. No a práve predstavitelia TSMC sa sťažovali na firmu ASML, že tie ich stroje na výrobu čipov už začínajú byť naozaj dosť drahé, pretože tie ich najnovšie stroje s tou najmodernejšou technológiou už stoja 350 miliónov eur za kus. No a spoločnosť TSMC sa teda pravdepodobne snaží vyjednať týmto verejným vyhlásením nejakú zľavu od firmy ASML. No a ja som sa teda pozrel na čisté marže týchto spoločností. No a môžeme vidieť, že tajvanská spoločnosť TSMC má aktuálne čistú maržu na úrovni 47%. Čiže zákazníci tejto spoločnosti, napríklad taká Nvidia, si dosť pripláca za tieto ich produkty, pretože 47% z tržieb spoločnosti ide priamo do ich čistého zisku. No a keď som si to teda išiel porovnať s tou predraženou spoločnosťou ASML, na ktorú sa TSMC sťažovala, tak oni majú čisté marže na úrovni len 29%. Neviem ako vy, ale mne prišlo teda naozaj dosť zaujímavé, že firma, ktorá má čisté marže na úrovni 47%, sa sťažuje na firmu, ktorá má čisté marže na úrovni 29%, čo je o značnú časť menej ako má spoločnosť TSMC. No a s touto správou by som sa pre dnešok s vami rozlúčil, ďakujem, že ste video dopozerali. No a vidíme sa a počujeme sa opäť pri nasledujúcich videách. Majte sa krásne, dovidenia.